Ahoj, takže ideme robiť štvrtú časť. To sa volá hrany opačnej strany, spodnej opačnej strany. Takže budeme meniť medzi sebou tieto farby. Tieto rohy si nevšímame. Ešte, všímame sa len tie stredy. Toto máme. A nič sa nám neporuší. Len sa vymenia, aj kríž už je, len sa vymenia tieto stredy. Takže nájdeme si, tu máme aké červenú, tu nám sedí, takže na nej spravíme tento algoritmus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Hej, a nám sa ešte nie, niekedy to treba dvakrát spraviť. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz sa nám vymenili tieto stredy, hej. Oni sa stále budú meniť tým jedným algoritmom, sa budú medzi sebou meniť, tak môžeme si to, a potom sa to už nám to vojde do rúk, ako sa to mení. Takže stále len používame ten istý algoritmus. Môžeme ho skúsiť ešte raz, že sa nám to rozhodí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz sa nám zase rozhodili, takže môžeme na tej žltej spraviť 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz sa nám to neurobilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz už máme zase, už sú tu správne, ak majú byť. 3, 4. Dobre, hej. Nič sa nám nerozhodilo. Ďakujeme. A ešte v 5. časti si vymeníme tieto rohy medzi sebou.